Týždeň sa chýli ku koncu, je piatok 19. januára. Vitajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić ukončil návštevu vo švajčiarskom Davose, kde sa zúčastnil na Svetovom ekonomickom fóre. Ako povedal, pre Srbsko to bolo dôležité a úspešné svetové podujatie, vyplnené mnohými rozhovormi so svetovými a európskymi lídrami. Boli tu diskusie a plány do budúcna. Prezident Aleksandar Vučić zverejnil, že zajtra 20. januára sa o 18. hodine v Paláci Srbska prihovorí v priamom prenose občanom a predstaví plán Srbsko 2027 Skok do budúcnosti. Hovoriť bude o hlavných prioritách, ako sú zvýšenie životného štandardu občanov, zrýchlená modernizácia krajiny, rozvoj infraštruktúry, industrializácia, poľnohospodárstvo a životné prostredie, integrálny rozvoj či Expo 2027. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová odovzdala poverovacie listiny novému veľvyslancovi Slovenskej republiky v Belehrade Michalovi Pavúkovi, ktorý nastúpi na post veľvyslanca po Fedorovi Rosochovi. Michal Pavúk doteraz pôsobil ako generálny riaditeľ politickej sekcie Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky a predtým pracoval v Európskej službe pre vonkajšiu činnosť na oddelení pre Spojené štáty americké a Kanadu a tiež aj na oddelení pre Západný Balkán. Ako Pavúk povedal počas slávnostného ceremoniálu odovzdávania poverovacích listín, Srbsko je najväčším obchodným partnerom Slovenska zo Západného Balkánu a žije tu početná krajanská komunita, je preto dôležité podporovať integráciu krajín tohto regiónu do Európskej únie. Musia však tomu predchádzať mnohé reformy, s ktorými bude Srbsku pomáhať aj veľvyslanectvo Slovenska v Belehrade. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 33-ročného M.O., občana Čiernej Hory, kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil niekoľkých ťažkých krádeží. Je podozrivý, že počas minulého týždňa sa dvakrát vlámal do skladu jedného pohostinského objektu v Nových Bánovciach a ukradol alkohol, kávu a peniaze v hotovosti. Tiež je podozrivý, že z chodieb obytných domov v Nových Bánovciach ukradol dva bicykle, ktoré polícia našla a vrátila. Majiteľom. Páchateľ je zadržaný na 48 hodín a poputuje pred súd. Vo Všeobecnej nemocnici v Sriemskej Mitrovici sa začalo s interným vyšetrovaním prípadu kvôli smrti novorodenca, ktorý sa tu narodil. O všetkom je oboznámená aj zdravotná inšpekcia. Ako na sociálnych sieťach zverejnila mladá rodička a jej rodina, za spôsobenú smrť obvinili konkrétneho lekára a opísali celý priebeh ťažkého pôrodu, počas ktorého sa lekár, podľa ich slov, správal neprofesionálne. Dieťa po násilnom pôrode a komplikácii bolo okamžite prevezené do Nového Sadu, kde zomrelo. Z nemocnice v Sriemskej Mitrovici vyhlásili, že hneď po skončení vyšetrovania zverejnia svoje stanovisko. Informácia pre šoférov. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Liter nafty teraz stojí 196 dinárov, čo je zdraženie o 2 dináre oproti minulým dňom. Benzín po novom stojí 176 dinárov za liter. Ide tiež o zdraženie o 2 dináre za liter. Nové ceny platia do piatka 26. januára do 15. hodiny. Dôchodcovia sa môžu do 25. januára prihlásiť na 10-dennú bezplatnú rehabilitáciu v kúpeľoch a liečebniach v Srbsku. Právo na to majú poberatelia starobných, invalidných a rodinných dôchodkov, ktorých výška dôchodku je do 39 850 dinárov, zároveň ktorí nemajú iné osobné príjmy a neboli na takejto rehabilitácii od roku 2020. Veľký záujem o takúto ponuku prejavili aj dôchodcovia v Staropazovskej obci. Predsednička miestneho združenia Stará Pazova Rajka Slamajová vysvetlila, že v tomto roku je potrebných menej dokladov. Nenačím medicínska dokumentácia teraz tak nehľadajú, len lična karta a je ček od 11. alebo 12. december, znači 2023. roku, to, že by tento kad donesli, a ličnu kartu je pridu sem od 9 do hodine, každý deň do 25. januára. My sme tu, čakáme ich, že by donesli, že by sme poplnili tento obrazec a že by sme čakali
naozaj, že by dostali aj tí, ktorí neboli, aj na kraju neboli. My, to, čo sa týka nás, to možno my by sme všetci tentokrát dovolili, že by všetci mohli ísť do bani aj sa liečiť. Žiadosti sa odovzdávajú vo všetkých miestnych združeniach dôchodcov v obci, odkiaľ sa zasielajú do PIO fondu v Sriemskej Mitrovici a do začiatku marca by mali dostať aj vyrozumenia. Mená tých, ktorým budú kúpele povolené, zverejnia na oznamovacích tabuliach v združení penzistov a tiež na domové adresy dostanú informáciu o tom, do ktorých kúpeľov pôjdu. Najčastejšie naši dôchodcovia získavajú poukazy do Vrdnika, Melenie, Junakovič kúpeľov, Kanyže, Bane Koviľače a výhodou je, že majú zorganizovanú aj autobusovú prepravu. 15-ročný Vukoslav Talian zo Starých Bánoviec zvíťazil na tzv. Bogojavlenskom plávaní, ktoré sa dnes v Starých Bánovciach konalo po 10. krát. Bol najmladší medzi 33 plavcami, zúčastnil sa poprvýkrát a ako povedal, bolo mu aj ťažko, pretože dnes bolo veľmi chladno, ale ako prvý chytiť kríž a zvíťaziť, bol to pre neho neopísateľne krásny zážitok. Ako vyhlásil, toto nie je len jeho kríž, ale kríž pre všetkých účastníkov, ktorí prišli ráno do kostola na prijímanie a potom sa pustili do chladných vôd Dunaja, im tiež patria gratulácie. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič víťazovi odovzdal kríž ako dar a všetci plavci dostali medaily, ktoré zabezpečila obec Stará Pazova ako generálny zastrešovateľ podujatia. Radinovič zablahoželal všetkým plavcom, medzi ktorými boli aj tri ženy a plávalo sa tradičných 33 metrov a dodal, že pred pár dňami bolo aj teplejšie a príjemnejšie, preto tí, ktorí dnes vošli do vody, sú hrdinovia, keď dokázali plávať v takých drsných podmienkach. V nedeľu 21. januára sa v Novej Pazove bude pokračovať v pravidelnej akcii dobrovoľného darovania krvi. Zdraví dospelí občania môžu krv prísť darovať do priestorov základnej školy Rastko Nemani Svätý Sáva od 8. do 13. hodiny. Ešte pozvánka do kina v pondelok aj útorok v Starej Pazove sa budú premietať po dva filmy. O 18. hodine je na programe nový animovaný francúzsky film Dobrodružstva Lienky a Čierneho kocúra. Film trvá 105 minút a dej sa odohráva v Paríži. O 20. hodine sa odpremieta nová ruská 119-minútová komédia Sluha, v ktorej si zahral aj srbský herec Miloš Bikovič. Vstupné do kina je 400 dinárov. Volejbalistky jednoty Stará Pazova po krátkej pauze pokračujú v sezóne v rámci súťaže Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, v ktorej im patrí prvé miesto v tabuľke. Na konte majú 12 víťazstiev a ani jednu prehru. V 13. kole Staropazovčanky budú hrať na domácom teréne. Proti nim sa postavia súperky z klubu Srem zo Sriemskej Mitrovice a zápas je na programe zajtra o 19. hodine. Kolkári Jadranu vstúpili do druhej časti majstrovstiev v rámci Superligy Srbska. Prípravám pred druhou časťou sezóny sa venovali zodpovedne a nemali čas ani na oddych. Aj keď svoje prvé súťažné stretnutie v tomto roku prehrali s aktuálnymi šampiónmi z Belehradu a klesli na 7. miesto, v rámci 11. kola sa im podarilo zvíťaziť nad Partizánom výsledok 6-2. Víkend chladný, polooblačný, po obidva dni teploty od minus 5 po 3 stupne. V sobotu do obeda prevaha oblakov, popoludní už slnečno, vietor mierny, severný. V nedeľu ešte viac slnka, oblakov pomenej a slabý vietor z juhozápadu. Pred záverečným džinglom ešte meninová rubrika. Dnes oslavuje sviatok mena Sára a Drahomíra, zajtra Dalibor a v nedeľu Vincent. Želáme vám príjemný víkend, majte sa pekne.